9 za kilogram. Čerešne len 2,99 za 500 gramov. A naviac Radler Staropramen iba 57 centov za kus pri kúpe 6 kusov z Lidl Plus aplikáciou. Aktivuj si kupón v aplikácii a ušetri. Lidl je líder nízkych cien a obchod s najlepšími cenami na Slovensku. Lidl. Správna voľba. Bonusové týždne sú v plnom prúde. Uplatnite svoje body a získajte zľavu až 10% na váš budúci nákup v OBI. Napríklad na záhradný nábytok Suriname za 177,99 €. Teraz vo všetkých predajniach OBI. Dokážete čokoľvek z OBI. Túžite po príjemnom chládku u vás doma či vo firme? Klimatizácie Midea sú pre vás tým správnym riešením. Midea je svetovou jednotkou v oblasti invertorových klimatizácií a tepelných čerpadiel. Za priaznivú cenu vám zaručí tú najkvalitu a zabezpečí komfort chladenia bez nepríjemného prúdenia chladného vzduchu. Nájdite riešenie, ktoré najlepšie funguje pre váš domov vďaka Planning and Trading Slovakia, ktorý je oficiálny dovozca značky Midea. Viac na www.skmidea.sk. Príprava na európsky šampión. Staropramen iba 57 centov za kus pri kúpe 6 kusov z Lidl Plus aplikácie. Koštinčiš vedľa. Dneska to. Čaj. A kto chce piť? Vodná voľba. Vodná voľba. Divadlo Y Praha vás pozýva na prvostná. Partner Fortuna. Platinový partner. Zhodnotí efektivitu a prínos celého dôchodkového systému. Jedným z kľúčových kritérií bude schopnosť dôchodkového systému poskytovať udržateľným spôsobom Na správy. Medzi obeťami vlakovej nehody v Česku sú 2 Slovenky. Ďalšie 4 občianky Slovenska utrpeli pri nehode zranenia. Jedna bola prepustená, ostatné ostávajú hospitalizované v stabilizovanom stave. Český minister dopravy na sociálnej sieti napísal, že vlak RegioJetu prešiel návestidlo Stoj. Či išlo o technickú poruchu, ľudskú chybu alebo kombináciu oboch faktorov je predmetom podrobného vyšetrovania. Pri čelnej zrážke vlakov, ktorá sa stala včera pred polnocou, zahynuli 4 ľudia a najmenej 27. Can't get you out my head. When I'm lying in my bed, I can't get you out my head. Máš najnižší svet. Bolo 17 hodín. Anyone who has a heart, oh, can tell. The